Inak skvelá práca, ďakujem vám obom. A ja ďakujem. Vlastne by ste mali ďakovať iba Braňovi. Keď som dobehla k tvojmu autu, Rebeka, nevedela som ho naštartovať. Začala som panikáriť a nevedela som, čo robiť. No, hovoril som ti, že tú baterku máš dávno vymeniť. Ale Braňo neváhal a celú cestu bežal dolu do dediny. Vrtuľník privolal úplne sám. Takže moje auto je stále tam? Opravil som ho. Keď som sa vrátil po Jánošovu. A ona tam fakt iba panikárila a nadávala k tvojemu autu. Dobre. A za to mi patrí, čo? Ale nie si až taký nepoužiteľný, ako som ti vravila. No vidíš, Srnčík, týmto hrdinstvom si vyžahlil to klamstvo. Aké klamstvo? Aké klamstvo? Myslíš, že ja nemám oči? No videl som, ako si Agátu dal nakrvávať až v cieľovej rovinke. To ono... No čo? Dobre, ospravedlňujem sa. Ale už to neurobím. Dobre, teda ak s vami môžem ostať. Lebo celkom sa mi zapáčilo byť hrdinom. Dobre, môžeš ostať, ale už žiadne odrby, jasné? Počkaj, tak ako? Ako to bolo? Ako? A nebudem to opakovať furt. Ešte raz. Si presne taký nepoužiteľný, ako som ti vravela. A prečo mi kazíš šaru? Chcela som ti len povedať, že napriek tomu, čo všetko sa pokazilo, som sa cítila šťastná. Neviem, asi to bol ten adrenalín a dobrodružstvo a že ti ďakujem. Si skvelý učiteľ vo všetkom. Inak, ak by si chcela, tak vedel by som ťa naučiť aj nejaké boskávacie triky. Ak by si chcela. 5 eur do kasičky.